opravdu pár nejdůležitějších pokynů. Tak za prvé, nejsme zvířata, jsme lidi. Užitočný pokyn. Tak si to, prosím vás, uvědomte, ano. Dobré ráno, vítam ťa v novom videu. Po dlhšej dobe, čase sa znova vidíme. A tak som sa rozhodol, že si aj niečo natočíme. Takže momentálne za mnou vidno iný typ autobusu. Dnes idem z Prahy do Košíc. Aktuálne som tu sám a aj sám pôjdem, ale nie celú trasu. Naproti mi pôjde kolega. No ale nie to som chcel. Chcel som, že pôjdeme dnes s Mercedesom, ktorý si aj ukážeme trošku, čo a jak. A ukážeme si niečo aj z jazdy po Prahe. Takže, kde tu sú také svetlá? Boha ťa pýtam. Takže klasický, alebo respektíve ako sa to povie, tak legendary, ako obvykle si niečo ukážeme. Máme tu veľa gombíkov, ako je napríklad štartovanie už nie na kľúč, klasické prvky ako ovládanie svetiel, zrkadiel, máte roletky na elektriku, vytápanie skiel, nastavenie volantu, všelijaké tie stopiky a neviem čo a tak ďalej. Na 230 autobuse ovládanie mikrofónu, keďže sa musia hlásiť zastávky a uvítačky a všetko možné. Palubná doska, otáčkomer, stav AD Blue, nafty, osvetlenie vodiča do vozidla, tieto horné myslím gombíky. No, ďalej je tu odomykanie, zamykanie kufrov, nastavenie dozadu teploty pre vodiča, ovládanie dverí, výstražný trojuholník, sfúknutie, nafúknutie, jeden šaltpálka, vidíš to, 6 stupňový manuál, odkladací priestor, blbosti pera, ovládanie na obrazovky a na neviem čo, keď chceš pustiť film, rádio a tak ďalej. Takže tuto sa nachádza chladnička, aby si znal. Tuto sa nachádza kávovar, ktorý my tu nepoužívame. Vlastne nezdíme Mercedesom a to je ako náhradný autobus. Obvykle jazdíme s Maňou pre druhého vodiča, trestná lavica, sedadlá, ktoré sú polovateľné rôznymi spôsobmi do dnu, do von, ako by si len chcel. Dajú sa vytiahnuť k sebe, dajú sa sklopiť, dajú sa neviem čo. Jeden odpadkový kôš tu máme. No, tuto sa nachádza toaleta. Kto by nevidel, ako vyzerá v autobuse toaleta, tak nejak takto. Tam urobíš to, čo treba. A tu na boku sú dole gumbičky a splachneš to, čo treba. Jedno máme zrkadielko. Ahoj. Takto. Na tejto strane sa nachádza spálňa pre vodičov. Dá sa ísť tam aj stade. Zvonku sa tam asi nedostaneme, lebo blízko nás stojí autobus. Ale nejak to sa pozrieme. Takže tu je svetlo. So svetlom spálnička pre vodiča. Tam máš telefón, keby si chcel tak kde zavolať do sveta, napríklad dopredu alebo dozadu, vodič tebe, jeden druhý kolegovi, keby si náhodou odpočíval v pokoji ako v truhličke. No, potom tu máme klasický jeden ultra schodík a zadná peťka. A tak toto vyzerá, keď sedíš vzadu a parky ťa nesie, aby si znal. Takže skrátke, samozrejme aj hore uložené priestory, keď máš príručnú batožinu alebo niečo také. Do dola sa dávajú veľké kufre, lodné kufre a tak ďalej. Mám si pozrieť, koľko je time. Pozrieme sa aj zvonku, ako taký macko Mercedes vyzerá. Je to niečo také.
Z jednej, z druhej strany tu vedľa hneď stojí ďalší. Má mnoho odkladacích priestorov, tu sa nachádzajú kufre. Tu je spálňa, ale z druhej strany, takže vidíte to pozdĺž celého autobusu. A vzadu všelijaké servisné otvory a odkladacie priestory. Nedá sa toto tak nejak veľmi točiť, lebo je tu dosť autobusov. Takže tu sú znova jeden kufor z tejto strany má. Tuto sa nachádza vypúšťanie na záchod a napúšťanie čerstvej vody. To znamená, že tam na splachovanie a neviem čo všetko možné. A to, čo si splachol, čo si mal urobiť, tak sa to zbiera v takej nádobe, kde sa to potom večer vypúšťa normálne do kanále. Do kanále. My sa teraz povozíme spolu na Florence. To je autobusová stanica Florence. Aby si znal, ja tu zoberiem také kartičky, čo mi treba ku životu. Od ústoch do ústoch. No, tak ako som spomínal, som zatiaľ sám, lebo došlo k nejakým zmenám, ale kolega mi ide naproti z Košic. To znamená, že niekde v polke cesty sa budeme striedať a už potom to ono šoferuje. Toto som hľadal, presne ten gombík som hľadal. No, dáš si normálne, že pás, hej, lebo už som mal tú česť raz dávno platiť, že keď mi ide tvár. No, obvykle jazdíme s Manom, ktorý môžete vidieť naproti, takzvané Máňou, tí, ktorí sledujú na Instagrame, tak vedia. No, ježiš, nepamätám, keď som sedel naposledy v Manu, ale musím sa ešte nastaviť trošičku, takže chvíľku strpenia a ideme na to. Dáš normálne, ak v aute si jedničočku a ideš preč jak v autoškole. Tak, takže tuto je Máňa pred nami. No, dúfam, že mu nezoberiem spätne, ale nie Máni, ale vzadu. Tak, super. No, takže vlastne pojeme z firmy, v ktorej ja pracujem, z mojej milovanej. Mnohí z vás sa budú pýtať určite, že či to je lepšie a tak ďalej, tak áno, je to o mnoho lepšie. Máte tu viacej kľudu, viacej pohody, sú tu iní cestujúci, nikto ti tu nenadáva, všetko je v pohode a v cajku. No tu máme také dve retardie, ktoré teraz dosť budú hádzať. A ešte prídu zadné kola. Tak, super. Dobre, no. Takže ideme na Florence, aby si znal. No, čo by som vám tak k tomu? Určite vás, alebo máte veľa otázok. O plate sa baviť nebudeme, tradične. Tuto musím šupnúť takto, aby sme nenechali nárazník na ceste. Takže o plate sa baviť nebudeme. To, kto chce vedieť jak a čo, nech sa zamestná, bude vedieť. No, práca je pohodička, ale akurát niekto s tým autobusom jazdil, neviem kto. A neviem, jak sa tu nastavujú teraz tie čudličky, lebo mi tak tlačí na chrbát. Že dobre, že neuchpadnem. Neuchpadne, ak mi na chrbát mi tlačilo teraz. No, tu sme mohli míňať obchodní centrum Kunratice. Dôležité je nezameniť písmenka. Že by som tam kde pridal D a podobne. No, tu sme v nejakej časti Prahy, ktorej vám nepoviem asi tak nič.
pretože je tu nejaká okrajová časť, aby si znal. Tu sa blížime k niekde. V rádiu hlásili tieto nejaké hmly, mrznúce a podobné veci. Takže neviem ti tak Slavy povedať, že čo sa bude diať na ceste. Kdežto tu pôjdeme po D1 potom, samozrejme už nie vo videu, ale D1 to je taká diaľnica čarokrásna, kde vznikajú zapchy z ničoho, kde vznikajú nehody z ničoho a kde ničím výnimočným sú tu aj také 10-20 km zápchy, čo ťa samozrejme zdržuje. Niečo nepredstaviteľné, takzvané na padnutie, aby si znal. No. Škoda, že máme také hmlisté počasie, lebo asi veľa toho nebude vidno z Prahy, alebo z Prahy, alebo jak by si to chcel nazvať. Ráno tu ešte premávka celkom v kľude, aspoň v tejto časti, ale udrie určitá hodina a je tu jeden totálny Manhattan, to isté aj večer a tak, aby si znal. Niečo tam praská v chladničke, alebo kde to? Aha, nie, to v kávovare, lebo som otvoril kávovar a som ho išiel ukázať. Ale čo tam teraz buchá a bude mi to piť krv celý deň. No všetko kvôli vám, áno. No. Také nemocničné auto, všetci okrumova. No, dobre. Frčíme dál. Máme teraz bus prvú trošku, aby si znal. Je 5:54 ráno, aby ste mali nejakú tú predstavu o čase. Takže k tomu sa dostaneme, že nemusím stavať o 3 ráno, ako v meskej. Staval som asi pred necelou hodinou. Aby mi bolo fajn. Majú tu aj normálne aj pum-pum. Kým by si chcel si natankovať, takedy v Česku, tam majú tu aj pum-pum. Môžeš chodiť, môžeš tankovať. Koľko chceš. Akurát ti tak z hlavy neprepočítam na eura, že koľko tu stojí nafta, benzín. Ale tak, ježiš, toto tak je nepohodlné s manuálom. Celý deň tu teraz budem varila myšička kašičku. Tak, už sa dostávame do prvých týchto. Nechceli znúka do dvojky. Tak čo si robil, že padol si, nechcel si vojsť znúka. No my ideme rovno, aby si znal. Tu dodržíme rýchlosť, pretože v tejto lokalite sa nachádza radar. Áno, majú tu takéto radary, všelijaké úsekové. Potom ti príde domov, keď chceš, respektíve v mojom prípade príde na firmu, keď chceš. Hej. Tam hore sa nachádza. Že vraj nefunguje, neviem čo je na tom pravdy, ale skúšať to nebudem. No tu sa opravujú nejaké zvodidlá. A my sa tiež musíme pozrieť do ľavého pruhu. Autobus tu má zastávku. Tu je Kačerov, tuším, či čo tu je. Neviem, je tu tak napísané, hej, tam to je napísané. To je stanica metra pod nami. Niekde v hlbinách. No a tak dobrá nápada. No a tu je vlastne koniec toho radaru.
To znamená, že ťa zaznamená na začiatku a na konci ti robí fotečku. No tak toto nie, môže tam celý deň toto búchať. No a to som sa ešte chcel dostať s tými radarmi k tomu, chlapci a devčatá, že majú tu dediny, takzvané vesnice, kde v niektorých sú takisto také radary. A tam ale, keď ťa niekto zmerá, tak jasne, že ti príde pokuta, ale peniažky nejdú do štátnej kasy, ale idú priamo pre obec. Znamená, že koľko obec si namerá pretekárov, tak toľko peniažkov majú takisto ako nejaký príjem z radarov. Čo ja si myslím, že super, lebo potom aj tie dediny aj podľa toho tak vyzerajú, že tie peniažky sú tam investované z toho. Takže by som povedal, že všetko zlé je na niečo dobré. No, okrem toho, že tam bucha pľaska dačo, tak my tu pôjdeme doľava. Tak. Super. Môžeš si tu kľudne môže zastaviť, keď chceš, alebo čo. Pokračujeme ďalej. O chvíľočku budeme bočiť doprava. Možno sa vám to zdá, že človek si tu jazdí tak, ako keby tu fungoval, ale v Prahe poznám len túto trasu smerom na stanicu a naspäť. To sa musím priznať. Jasne, nejaké veci človek vie, alebo človek kde a ako, ale čo sa týka jazdy s autobusom, tak len tieto veci. No ale mne by trebalo zapnúť nejaké niečo na sklíčko. Asi je to toto. Tak, tam mi dačo píše, že vozidlo dobré. Koho by zaujímalo, že toto po mojej ľavej strane, tak toto je tachograf, keďže sa tu jazdí na karty. Tachografové karty, takže treba dodržiavať pauzy, odpočinky a časy jazdy a tak ďalej. Takže s tým človek veľmi nevyhraje, aj keby si chcel, neviem jak jazdiť, koľko veľa a tak ďalej. Možno na to majú finty nejakí kamionisti, my však nie. No aj keď si natankuješ auto na pumpu, tak tu si ho môžeš aj prísť umyť. My sa vlastne blížime teraz do centra. Centra diania sa blížime. Píši znal. Je tu všeobecne 50-ka, no ale nie každý je si toho vedomý. Ani ja nejak pozerám, ale to je jedno. Je tu tiež radar, ale z druhej strany. Nám trošku ustúpila. Takže takhle prejme k nejakým zaujímavejším lokalitám v Prahe. Tak nielen k takýmto domčokom, ako sa hovorí, také obratisko električiek. Replay. No, a teraz ešte k tej veci. Pokiaľ ste dopozerali video až tu, tak keď náhodou bude veľa otázok v komentári, aby som nemusel na všetko zvlášť odpovedať, tak vám z toho urobím nejaké video s odpoveďami. Takže keď sa chcete niečo pýtať, čo ma aktuálne nenapadlo, alebo čo by nezodpovedalo vaše otázky,
tak sa kľudne opýtajte a ja z toho nejak potom urobím video a budete vedieť. No, blížime sa na Nusalský most. Kto vie, že Nusalský most, že čo je za most? Nusalský most, ako môžete vidieť, je strašne dlhý. Vo vnútri Nusalského mostu jazdí metro. Po našej ľavej strane sa nachádza Vyšehrad a hneď za mostom je zastávka metra Vyšehrad. A tu sú také tie zábrany po ľavej aj po pravej strane, dúfam, že ich vidíte. A tieto zábrany zabraňujú tomu, aby ľudia neskakali z mosta, pretože Nusalský most je známy ako most samovrahov, kde má v najvyššom bode, tuším, nejakých 40 metrov. A strašne veľa ľudí tu spáchalo samovraždu a skočilo dole. Takže preto sú tu také všemožné zábrany. A vlastne aj dodnes sa stáva, že zabránia niekomu v skoku policajti. Naposledy som to zachytil niekde v rádiu asi pred 2 mesiacmi. Tu je nejaký vegetarián, Vegatúr, ktorý je tu sám, asi že. No, ale tu sme na Legerovej ulici, alebo ako sa to tu volá, počkaj, hneď pozriem. Dobre som to povedal, Legerová ulica. Na druhej strane, nie v tejto lokalite, počkaj, ešte niekde ďalej. Na druhej strane sa nachádza Václavské námestí. Taký muzeum, ja. A takovýchhle věci, no. Dobre, v stajnom vchode aj Bridge-Kenzie, tam dole je ulica dáka, ale neviem, proste to je jedno, na druhej strane Václavské námestí. Tu máme nejaké zúženia. Neviem, kde šiel s tou dodávečkou, čaukou, ale to nevazí. Hovorím preto, lebo keď som tu prišiel, som mal vietnamského kolegu, ktorý bol originál Vietnamec. A keď ste počuli niekedy na Slovensku rozprávať Vietnamca, tak to bola sranda, v češtine je to ešte väčšia. Keďže ten svoj prízvuk stále majú zachovaný, tak ti povie nevazí, kámo, všechno dobrý, no. Ale by si znal. Takže aj také veci tu zažiješ. Ideme za toho džimbatu poštárskeho, alebo čo to je. No je to pošta. Tak. No. Po našej ľavej strane bolo Národné múzeum, kto nevidel z druhej strany, aby si znal. Po našej pravej strane sa nachádza hlavní nádraží Praha, takže tam dole sú vláčiky, neviem či ich vidno. Tie svetla, čo tam svietia, je hmla, bohužiaľ, je mi ľúto, mrzí ma to. Ale tam toto je proste. A že keď prídeš do Prahy, tak vystúpiš tu, na hlavním nádraží. No. Majú tu také informačné tabule, kde čo je uzavreté, kde sa dá ísť, kde sa nedá ísť a tak ďalej. Takúto stanicu majú krásnu, som nestihol ti dvihnúť hore toto roletu, neviem, nevidíš, uvidíš, možno, netuším. Takže centrum tu majú pekné, čo sa toho týka. No, my ideme teraz tuk. Trošku vyjdeme tu normálne. Aha, tu je nejaký problém. Dúfam, že ma chlapík vidí. Na to tí Fordovia fofry robia. Tak, tu si musíš tak na drzovku ísť trošku. Super. No a vlastne po našej ľavej strane sa už bude nachádzať, alebo sa nachádza Florence. LAU. A ešte
bude jedna križovatka, jedna otočka, jeden semafor, jedna rampa. Aby som ti to mohol opísať dopodrobná, aby si znal. Takže my to ešte zastavíme. Tak. OK. Počkáme si na zelenú. Čo sa to tu deje? Tam už dole vidno Florence, tie svetlá. Je tam strašne veľa nástupišť. Ale že strašne veľa. Skôr ako v Košiciach. Len to majú krajšie urobené. Bohužiaľ je to tak. No a všade vlastne, keď chceš byť miliardárom, tak si sa presťahujú do Prahy a musíš si urobiť firmu na výrobu dlažobných kociek, mačacích hlav, pretože tu v Prahe je to všade. Či už na chodníkoch, na niektorých úsekoch ciest a tak ďalej. Takže fakt je to tu všade, ale tak dobre, je to také historické mestečko. Sa rýchlo šupneme, lebo sme si málo nadišli, aby nám ten tu ide do háje. Čo tam má napísané. Tu prídeš pod taký mostík. Pôjde sa tu aj po schodiach inak, keby to niekoho zaujímalo. Postaví sa nejakému Flixbusu. Lebo nevie, že kto to, čo to je. No. Tu sa obtočíš. Tak. Jemne pridáš plyn. A dogula sa ako križovatke. Vidíš to? Všetko ťa naučím, keby si chcel. No. A vlastne tam pred nami je poschodová setra, ktorá prejde po ten most. Ja sa na to napijem a tvoje zdravie. Tak, no. A teraz sa tu tak musíme pomestiť všetci, on si musí nadísť. Zdravíš sa mu, že si ja, mafia. A ideš rýchlo preč. Stiahneš si okno, ktoré je nečakané na elektriku. No. Robíme tu takú administratívu. Prosím svoj odchod. Kde si, kto si, čo si. Rekapitulácia, tam ti to napíše. A stojíme na nastupišti číslo 3. Pozdraví sa, pozrieš, čo máš na hlave. A ty povieš, že kamera. No, keďže ja si idem kúpiť ešte nejakú vodičku do obchodu, tak toto vyzerá Florence. Áno, trojka je na druhej strane. Ja tu len niekde parknem autobus. Keď ten pán predo mnou pôjde možno preč, alebo nie, alebo neviem čo. No, takže takto sú nastupištia, majú to tu krásne urobené, na každom nastupišti ti píše všetko, čo kde je. A tak, no. Takže to by bolo z videa v novom znení všetko. Ja sa s vami lúčim, keď sa ti video páčilo, tak daj like, odber, ahoj.